25. mája sa v kempinský hotel River Park v Bratislave uskutočnilo celodenné podujatie s názvom Real Women Forum 2012, ktoré je jedinečné tým, že ponúka priestor pre dialóg o témach, ktoré sú pre ženy dôležité. V prvom ročníku sme otvorili diskusiu o prínose využívania ženského potenciálu ako riešení pre spoločnosť, ekonomiku, podnikanie a zlepšenie kvality života rodín na Slovensku. Real Women Forum otvorila jeho autorka Katarína Zacharová a účastníčky privítal aj štátny tajomník Ministerstva práce, sociálnych vecí a rodiny Jozef Burian. Celé podujatie moderovala Andrea Vatkerty. Počas hlavnej časti programu sa dámy aj páni, speakery, vyjadrili k rôznym témam o ženskom potenciáli, čím ženám ukázali nové perspektívy a diskutovali s nimi o možnostiach a riešeniach pre ich výzvy na ceste za vlastnou sebarealizáciou. Najčastejšie sa otázky týkali práve riešení, ako môžu ženy integrovať svoju základnú úlohu matky so zamestnaním a pracovnými ambíciami. Hovorilo sa o úlohe žien v spoločnosti, o sile autenticity ženy a dôležitosti vytvorenia jej vlastnej vízie pre svoj život. Boli pomenované najvýraznejšie stereotypy ženského potenciálu, ale aj bariéry, ktoré majú ženy sami v sebe. Aj vďaka účasti pánov, speakerov, sme získali mužský pohľad na tému úlohy ženy v živote muža, dôležitosť rodiny v spoločnosti a prínos ženských kvalít a vedenia pre biznis. Okrem individuálnych potrieb a víziev žien sme poukázali aj na kolektívnu potrebu spoločnosti alebo biznisu vytvoriť priestor pre aktívnu úlohu ženy v rozhodovaní, aby nastala potrebná rovnováha a rôznorodosť. Real Women Forum 2012 v tento deň spojilo množstvo zaujímavých osobností, odborníkov a takmer 300 žien rôzneho veku, zamerania či profesie, ktorým inšpirujúcim spôsobom ukázalo, aké sú možnosti žien a kým sa môžu stať, ak budú naplno využívať svoj potenciál. Na Real Women Forum vystúpila ako jedna z prvých Eva Birčáková. Hovorila o túžbe ženy sa realizovať, aby bola tou najlepšou a najpravdivejšou verziou samej seba, čo veľakrát nie je ľahké, ale možné. Myslím si, že v ženách my všetci máme v sebe ukryté neskutočné bohatstvo a že to bohatstvo nemá hraníc. A myslíte si, že sme schopné všetky naplniť ten svoj potenciál? Schopné áno. Ten potenciál v tom je, aby sme ho naplnili. To, čo potrebujeme, je možno naučiť sa to, ako na to. Silvia Porubenová ponúkla pohľad sociologičky a konkrétne fakty aj v kontexte podmienok Európskej únie na tému ženských stereotypov, bariér a rodovej rovnosti. Ženský potenciál u mňa evokuje istú rezervu. Rezervu, ktorá by sa mohla rozvíjať v prospech udržateľnosti, blahobytu všetkých mužov aj žien. Ak hovoríme špeciálne o ženskom potenciáli, tak to u mňa evokuje to, že ešte to tak nie je. Ten ženský potenciál jednoducho nie je tak naplnený, ako by mohol byť naplnený. A vy ste zástankyňou kvót alebo prirodzeného vývoja v tejto oblasti? Neverím na to, že verím na prirodzený pôrod, na prirodzené vzťahy, ale neverím na nič prirodzené v spoločenskej oblasti. Pretože spoločenská oblasť, napokon politika, firmy, to všetko sú výsledky istých mocenských rozhodnutí a tie nikdy nie sú prirodzené. To, čo považujeme za prirodzené, je vlastne taký výsledok mnohostoročného vývoja. Ak hovoríme o zmene, o šanci na zmenu a o storočí žien, tak tá šanca sa nedá uskutočniť bez takých systémových opatrení. Čiže nie som za žiadny samovolný tzv. Prirodzený pohyb. Vladimír Sinek si zvolil tému s názvom Prečo muži neboskávajú žaby, čím poodhalil to, akí muži sú a ako fungujú a svojou otvorenosťou a zmyslou pre humor si získal sympatie publika. Ženský potenciál sa pre mňa rovná emócii, emotívnosti. A to je práve to, čo v našom testosterónovom svete, ktorý je podľa môjho názoru už naprosto vyčerpaný, to je to, čo potrebujeme. Potrebujeme to, ale otázka je, či to ide. A čo si myslíte, ide to? Ja si myslím, že to nejde, pretože som presvedčený, že a vždy budem hlásať politickú korektnosť, ale pokiaľ politická korektnosť ide proti korektnosti biologickej, tak myslím, že nikdy nepochodíme. Jan Bačgoň, ktorý už dlho pôsobí v podnikateľských aktivitách, venuje sa charitatívnym projektom a programom na rozvoj osobnosti, sa vyjadril k téme Rodina je základ spoločnosti, respektíve pozná svoj príbeh. Myslím si, že ženský potenciál nie je to, že každá žena
musí dosiahnuť, ja neviem, premiérske alebo veľmi vysoké manažerské miesto. Myslím si, že ženský potenciál je o tom, že žena sa rozhodne posunúť sa niekde vpred, tam, kde bude vnútorne šťastná. A keď to dosiahne, tak si myslím, že naplnila ten svoj ženský potenciál v danom mieste, v danom čase a hlavne vo svojom vnútri a vo svojom okolí. Podvečer sa verejná časť fóra skončila a priestor dostala odborná časť programu. Okrem iných odborníkov sa na nej zúčastnila aj sociologička a bývalá premiérka Iveta Radičová. Do diskusie prispela tým, čo je potrebné uskutočniť, aby sme vytvorili prostredie, podmienky a systém, ktorý spoločnosti a ženám umožní efektívne využívať ženský potenciál. Čo vo vás evokuje slovné spojenie ženský potenciál? Ja dúfam, že pre mužov to znamená spojenie lásky, svojím spôsobom cieľa ich života, rodinu, deti, pokračovateľa rodu a to podstatné, nie len spestrenie sveta, iný pohľad na svet, ale predovšetkým výdrž, dôslednosť, odmietanie neslušnosti a to, čo asi žiadnu ženu nemožno nahradiť, je nasmerovanie, výchova pre spoločnú budúcnosť. Lebo my myslíme na budúcnosť, keď nie cez iné, tak určite cez naše deti. A myslíte si, že my tu na Slovensku máme ten priestor na budovanie ženského potenciálu? Ten priestor je trošičku lepší za ostatné roky, ako bol predtým, ale pravdou zostáva, že ten ženský hlas hlavne v tej najvyššej kvalifikačnej kategórii zákonodárstva, výkonu, tam je doposiaľ 70% mužská prevaha. A otázka znie, či je to preto, že my samé nemáme dostatok síl, ambície, chcenia, aby sme sa ocitli aj v tých najvyšších štruktúrách rozhodujúcich, alebo je to tým, že je to uzavretý svet, do ktorého sa málo ktorej žene podarí preniknúť. Prvý ročník dialógu Real Women Fóra úspešne otvoril rôznorodú diskusiu o prínose ženského potenciálu a jeho kvalitu ocenili a pozitívne zhodnotili aj účastníčky podujatia. A to potvrdilo opodstatnenosť a dôležitosť realizácie ďalších ročníkov a nielen v Bratislave, ako uviedla Katarína Zacharová, autorka Real Women Forum 2012 v záverečnej časti podujatia. No práve teraz sme to uzatvorili a teda ja som sa spýtala obecenstva, tak aké to bolo. A oni, že super. Tak ja hovorím, keď vy hovoríte, že skvelé to bolo, tak aj pre mňa to bolo skvelé, lebo je to o tých ľuďoch. Takže od rána dostávame pozitívne odozvy, že nám sa to veľmi páči, ženy veľmi diskutovali. Takže ja myslím, to bolo cieľom, aby sme im vytvorili aj im priestor, ale aby sme im aj ponúkli nové perspektívy, inšpiráciu týchto inšpirujúcich speakerov, nové možnosti. A myslím, že to sa podarilo a energia bola úžasná.